Dobrý deň, v tomto videu si povieme o našej ďalšej službe, ktorú poskytujeme pre našich klientov, a to je poradenstvo v oblasti nehnuteľností. Často sa na nás klienti obracajú s tým, že by mali záujem kúpiť nehnuteľnosť a nevedia, či je pre nich správne to kúpiť na firmu alebo na fyzickú osobu. Čo je vlastne lepšie pre klienta? V prvom rade záleží od toho, či kupujúci nehnuteľnosti chce v Emirátoch aj trvalo žiť. Keď Mhm. sa bavíme trvalo žiť, myslím tým väčšinu kalendárneho roka. V takom prípade by mohol zvažovať kúpu nehnuteľnosti na seba ako na fyzickú osobu. V prípade, ak je tých nehnuteľností viac a chce vykonávať podnikateľskú činnosť, či už nájom týchto nehnuteľností alebo predaj, Mhm. za účelom dosiahnutia zisku. V takom prípade je potrebné alebo je vhodné, aby zvážil, či sa mu viac neoplatí tieto nehnuteľnosti kúpiť na právnickú osobu. Mhm. Je dôležité, aby takúto investíciu prekonzultoval s daňovým poradcom, alebo často sa nám stáva, že títo klienti sú daňoví rezidenti v iných krajinách a často vychádzajú len z informácií o zdanení v Emirátoch a Mhm. zabúdajú na to, že môžu byť dodanení v týchto svojich Mhm. domovských krajinách. Mhm. Stalo sa nám často, že klientovi predával nehnuteľnosť napríklad uh, človek, ktorý ani nebol Slovák, ani Čech, jednoducho bol nejakej inej národnosti a hovoril im, že vlastne nehnuteľnosti sa v Dubaji nezdaňujú. Stretávam sa strašne často aj s týmto claimom, že nehnuteľnosti sa v Dubaji nezdaňujú. Čo to znamená? Čo si máme my, bežní smrteľníci, pod tým predstaviť? Tak je to mýtus samozrejme, lebo tieto nehnuteľnosti alebo príjmy z nehnuteľnosti sa v Emirátoch nezdaňujú iba pokiaľ ste daňovým rezidentom v Emirátoch. Hej, už v momente, kedy vlastníte nehnuteľnosti pod právnickou osobou, čiže na vašu spoločnosť, vzťahuje sa na vás korporátna daň. Často sa stáva, že práve tie realitné agentúry, komunikujú tieto veci klientom a realitná agentúra nerovná sa daňový poradca, takže vlastne, našim klientom odporúčame, aby všetky tieto veci konzultovali či už s advokátmi alebo s daňovými poradcami, aby sa potom nedostali do nejakých väčších problémov, pretože realitní agenti, sú skvelí, čo sa týka predaja nehnuteľností, vedia vám zrejme poradiť, lokáciu, ktorá vám bude najviac vyhovovať, ale práve tie daňové aspekty nevedia zvážiť, takže vyhľadajte odborníkov. Možno niekto sa zamyslí, že ak nie sme realitná kancelária, tak prečo sa vlastne rozprávame o nehnuteľnostiach? Tak my sa k nehnuteľnostiam ako takým nevyjadrujeme, ale vyjadrujeme sa k danému procesu nadobudnutia tej danej nehnuteľnosti alebo predaju. Či Prípadne k daňovým aspektom. áno, čo vieme našim klientom ponúknuť je poradenstvo vo vzťahu k navrhovanej štruktúre vlastníctva, teda či je výhodnejšie vlastniť nehnuteľnosť ako fyzická osoba alebo právnická osoba. Taktiež vieme pomôcť s transakčným poradenstvom, to znamená platbách, ktoré uskutočňuje developerom alebo tretím stranám, Mhm, lebo máme tu veľké skúsenosti mhm, v tomto segmente. Často majú klienti záujem, aby sme robili medzičlánok v komunikácii medzi klientom a realitnými agentami. Častou službou tiež je, že robíme za klientov prevody vlastníckeho práva mhm. k nehnuteľnostiam. S vlastníctvom nehnuteľností v zahraničí sú samozrejme spojené isté špecifika. Všetci vedia, ako to funguje v ich domovskej krajine. Ako to funguje v Dubaji? Ako je to napríklad s dedením? Pokiaľ klient vlastní nehnuteľnosť v Emirátoch, mal by určite zvážiť registráciu závetu. S touto službou mu vieme plnohodnotne pomôcť. Vieme pomôcť s dvojjazyčným závetom, ktorý bude tak v arabčine, ako aj v angličtine a jeho uložením a registráciou na príslušnom súde. Ako je to teda v prípade toho, že keby si ten klient nedal registrovať závet k tejto nehnuteľnosti? Čo by sa mohlo stať? V takom prípade by riskoval, že sa na toto dedičstvo bude aplikovať právo šaria, teda bude rozdelený podľa miestneho práva. Mhm.
Takže vlastne pomocou toho závetu on určí konkrétnu osobu, ktorá vlastne zdedí danú nehnuteľnosť a tým pádom si zabezpečí, že bude naplnená jeho vôľa. Presne tak. A nielen to, určí si aj vykonávateľa závetu. Nie každému vyhovuje neformálny prístup realitných agentov, preto občas dochádza k tomu, že sa klienti na nás obracajú, aby sme ich zastupovali a s realitnými agentami komunikovali práve my. V prípade, že máte záujem o to, aby sme vás zastupovali pri komunikácii s realitnými agentúrami, alebo máte záujem o niektoré z našich doplnkových služieb k nehnuteľnostiam, tak sa pokojne na nás obráte www.incorportas.com. Ozvite sa nám.